Snažíme sa vlastne plánovať tie služby tak, že tá denná služba vlastne je, hej. V tej dennej službe určite zodvihneme telefón, hej, to určite, to kedy môže sa stať, samozrejme. Niekedy sa nám stane, že sme v takom rušnom prostredí, že ten telefón skutočne, akože ani nepočujeme, nepočujeme hej. Alebo tak to, na zásahu. Hej, alebo sme na zásahu, to je jasné, tak, tak niekedy sa nám stane, ale ináč sa snažíme. A potom vlastne eh, podľa tých našich možností, a tak ako som predtým aj hovoril, že vlastne ten stav je taký, aký je a vlastne tie nepokrieme celý tých 24 hodín, tak sa vlastne stáva, že vlastne nevykonávame službu a vtedy sa stane, že ten telefón vlastne nikto nedvíha. Tak vtedy apelujem na občanov, že keď vlastne im nezodvihneme ten telefón, tak keby sa obrátili vlastne na štátnu policiu na 158 a tí štátni policajti takisto prídu v podstate pomôcť alebo poradiť, alebo ten zákrok vykonať, tak ako aj my. Uh -huh. Hej. Ale je to vlastne tým, že nepokrieme celých 24 hodín. Uh -huh. No a teda máte vy nejaké dni, kedy trvale nerobíte? Poviem príklad, že útorky vychádza, piatky vychádzajú, že nerobíte? Alebo... Uh, áno, stáva sa, že nerobíme, ale to vám neprezradím, že kedy, lebo... To by sme potom prezradili, <laughs> že keby to bolo pravidelne v ten istý deň, tak to no by to bolo... to sa pýtam, že či máte nie, nejaké dni že nie, útorky nie, jednoducho... Nie. Ja len, aby tí občania zbytočne útorok nevolali, o to sa jedná. Nie, nie, Bohže... Ja vymýšľam teraz pre divákov útorky, to som len ako príklad jasné, povedal, jasné, ale... Jasné, jasné. Uh, nie, my v podstate to robíme takým štýlom, že vlastne nevie nikto, kedy vlastne robíme a kedy vlastne nerobíme. Pretože keby sme z toho spravili nejaký skutočný harmonogram, že poviem príklad, ten útorok nerobíme, tak všetci by vedeli, že vlastne ten útorok... Vtedy môžu... Áno, môžu vyčíne. robiť, čo chcú, hej. A vlastne, hej, boli by si istí, však v útorky oni nerobia. Uh -huh. Nie, je to rôzne, je to rôzne, obmieniame to, je to ako rôzne, akože, hej. Není v tom žiaden uh, pravidelný systém, uh -huh. je v tom, úplne je to rôzne. Tak aby v tom nebola žiadna pravidelnosť. Hej. Uh -huh. Aby niekto nerátal s tým, že aha však teraz nebudú slúžiť hej, a tak ďalej. Nie. Práve, že preto to robíme takým štýlom, že, uh -huh. že je, je to možná ťažšie pre toho občana, no, ja ale zase je to telefonovanie áno, kvôli tomu telefonovaniu, ale zase je to zase dobre pre tých, eh, eh, pre tých našich, dá sa oločená, povedať. Ktorý... Hej. Áno, pre tých našich klientov v Áno, presne, takže, takže, je to len v tom, že pokiaľ slúžime, vždycky ten telefón zodvihneme, Pokiaľ neslúžime, že fakt už sa stane, že vyzváňajú nám tí občania, tak jednoznačne treba volať na tú 158 na tú štátnu policiu. No, a nedá sa spraviť aspoň technicky, technologicky niečo, teda keď už nie ste službe, že teda aby zbytočne 3krát, 4krát netelefonovali, že či náhodou len nedvíhate kvôli zanepráznenosti nejaký kvázi odkazovač, že teda hneď zaznie, že dnes nerobíme. Volajte 158. No, ani? ani to ani to nechceme. Sie, to by bolo to isté, <laughs> Áno, Ani to isté, to nechceme, hey, Je to ja viem, ja to chápem občana, hej, ja to chápem, ale ani to by sme nechceli. Lebo viete, ľahko, zodvihne telefón, ja mm, zisti, zisti, zisti si, že nerobíme, tak v podstate, aha, však nerobia, môžeme si robiť, v podstate, takže nie. Jednoznačne, keď vytočí občan, nedvíhame, hej, my sme zvyknutí, tak po niektorých, po tých pár zvonení, možná niekedy aj skôr niekedy, podľa situácie, ale vždy zodvihneme, hej ale keď nie, vlastne, keď neslúžime, tak vlastne, keď to bude vyzváňať dlhšiu dobu, to znamená, že... Ej, takže. Povedzme ešte, lebo máte, občania teda asi v prvom rade pozerajú na internetovú stránku a je tam hneď niekoľko telefónnych čísel, alebo teda inak povedané, každý z vás má tam nejaký mobil, ako vedia, na ktorý vlastne majú telefónovať, lebo samozrejme oni nevedia, ktorí dvaja príslušníci v ten deň, ak vôbec robia, tak robia, že je to všade, a v podstate na každom našom motorovom vozidle je to číslo. To je vlastne služobné číslo, ktoré je priamo tej služby. Že máte jedno také? Je áno, je jedno vlastne, ktoré je to vlastne to číslo 0911 530 259. A to je telefón, ktorý vlastne máme počas služby stále vlastne pri sebe. Je, je taký tak. všeobecný, že to áno, nie je to je vlastne službou konajúci telefón, hej, uh -huh. akože on, hej, a ten takže si predávate áno, mi to. áno, ten ja si... Ja len zase, aby niekto si nenašiel číslo a nevolal niekomu z príslušníkov, ktorý stáva je sa. doma vlastne, Stáva no. sa aj to, stáva sa aj to a stáva sa aj to, že v podstate nájde si na tom internete telefón, um, volajú aj niekoľko koľko razy, hej, volajú aj kolegom, pokiaľ je vlastne tá služba, tak ten kolega to vlastne prenesie tej Prehlási. službe, hej, pokiaľ nie je služba, tak automaticky to odporúčime na to na tú 158-ku na štátnu policiu, hej, takže snažíme sa aj týmto spôsobom, akože to riešiť, hej, ale vlastne vravím, pokiaľ je tá služba, tak to preniesieme. Ja automaticky hneď, keď viem, že je služba, tak automaticky Voláte volám svoje... službe, posielam tú službu tam, kde to teda treba v podstate, ale už keď nie, tak automaticky mhm, poviem, poviete. že treba vládať 158, alebo niekedy už aj ja sám osobne, že v podstate nechcem ja, otravovať na... občana, hej, tak vytočím, vytočím vlastne operačného dôstojníka, a vlastne poviem mu, aký je problém, aby poslal tú hliadku na to miesto, tam, no, kde to treba. To akože. sa to ano. urýchlilo. Dobre. Ano. A na záver teda v tomto zmysle sa nič nezmení, či organizačne, či technicky teda. Alebo asi zatiaľ nie. Kým vás bude toľko, koliko, tak. ako sme sa rozprávali tak. v minulej relácii. Áno, áno. Pokiaľ by tak. nás bolo viacej a pokiaľ by sme dokázali postaviť aj tú stálu službu, tak ako to majú tie veľké policie, ako som to aj hovoril, že by sme mali stálu službu, tak keby tá stála služba vlastne bola 24 hodinová, tak by to vlastne bolo vyriešené. Bolo by to úplne vyriešené. My by sme to uvítali, lebo aj nás to ako troška hnevá aj mrzí, že vlastne Nemôžte aj sme, pomôcť. aj sme, aj dnes sme hej. a vlastne nemáme ako pomôcť, hej. tak aj nás to vlastne tak akože mrzí. Potom nás sa občania, viete, sa, ja niekedy sa snažím, že keď už vidím, že je to spustu tých hovorov, tak snažím sa spätne zavolať, akože, ale niekedy som dostal potom aj kritiku, že e, prečo volám už keď po funuse vnú. Hej, že už keď vlastne netreba, tak aj to zase človeka akože nejako nepoteší, vlastne. nepoteší, hej, ale vlastne snažíme sa, vravím, že hm, volať, že čo sa deje a tak, bolo by to najideálnejšie, no keby sme vlastne pokryli a potom aj ťažko sa tým ľuďom vysvetľuje viete, teraz nerobíme, musíte volať tedy, hej, lebo vlastne neslúžime, tak je to, je to, troška také ťažšie. Oni, niektorých tí občania vôbec nevedia, hej, a teraz oni pozerajú a počúvajú, že a hej, tvária sa, že neslúžite, ako, no, bohužiaľ, ja to potom musím vysvetľovať, že áno, neslúžime, lebo vlastne není na toľko, aby sme to pokryli a vlastne tak im to pracne vysvetlím, že, že vlastne prečo, prečo, nie sme v službe, hej. Takže, takže. zatiaľ, myslím si, je to, sa to všetko len od toho, že či vlastne bude nás viac, že či by sme dokázali pokrytých 24 hodín a tým pádom by sme boli vlastne 24 hodín v uliciach mesta. Hej, by sa hej, by sa, hej, hej. Ale pokiaľ vlastne toto vlastne nebude, tak iné možnosti nemáme. Len jedine nejaké tie technické možnosti, hej, rozšírenie toho kamerového systému alebo tak, aby sme aspoň vedeli, čo sa v tej dobe deje, keď vlastne nie sme v práci.